Pome už. 15. Budeš mať 200, takže akože máš toho veľa. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ideš. 200, cez pravú 1. Ty nekývaj a rob, makáš, za čo ťa platím? A naviguj radšej. 200 cez pravú 1. Ľava 2 dlhá. Hneď pravá 2. Hneď pravá 2, pravá 2, ľava 4, ľava 4, ľava 4, pravá 2, 2, 2, pravá 2, 2, 2, pravá 2, 2, 2, pravá 2, 2, 2 a 20, ľava 3, do pravej 5, ľava 3, do pravej 5, zatvára pravá 5, pravá 5, 20, pravá 5 ako 4, pravá 5 ako 4, 5 ako 4, pravá 5 ako 4, 5 ako 4, ľava 2, ľava 2, pravá 1, ľava 5, rež po ľava 5 a rež po ľavú 6, rež ju, ľava 6, ľava 6, ľava 6. Dobre, poď, dobre. 20 práva 4, nevadí, 20 práva 4 a 100, 100, práva 2, 100, práva 2, dobre, 100, full horizont, dobre, full horizont, full ľava 1 a 20, práva 3, práva 3, práva 3, 50, ľava 5, ľava 5 ako 2, ľava 5 ako 2, ľava 5 už sme, nie, dobre, 5 ako 2 a ľava 4 za ňou, do ľavej 4 hneď, pekné, ľava 4, 70, práva 6, 70, práva 6, dobre sme, asi, hej, dobre, a za ňou je 20, ľava 2, 20, ľava 2, a 20, ľava 2 krátka, práva 2 krátka, nereš, vraj, ľava 2 krátka, cez ľavu 1 do mesta a keď vidíš Turčok, práva 2, v meste práva 2, v meste tam je práva 2 a 20 je ľava 2, úzka, 20 práva 3, tu pravú nereš, práva 3 a už ideš púlka a práva 2, 40, práva 2, 40, ľava 1 reš, ľava 1 reš, ľava 1 reš, ľava 2, ďalej, 100, ľava 3 krátka, práva 2, teraz ešte, a tam je ľava 3 krátka a práva 2, práva 2 a 50 ľava 2, 50 ľava 2, 50 ľava 2, ľava 6 tam bude, kde? Tu, teraz, ľava 6, nereš pneu, ľava 6 a 20 je práva 2, 2. Práva 2, 2, dobre, práva 2, 2. Poď, ľava 2 a 50 je práva 6, práva 6 tu je a nerež ju pneumatiky, práva 6, dobre, a ľava 1, dobre, ľava 1 a práva 2, 2 a 20 je ľava 6 nerež pneumatiky, ľava 6 nerež pneumatiky, nereš pneu. Dobre, a práva 2 bude práva 2, nechaj dvojku už, práva 2, ľava 1 a práva 6, za ľavú 1 je práva 6, nereš pneu. Nereš pneu, to je 6. Však nech je! Dobre, a 20 je ľava 1, takže ideme, točíme, ľava 1, práva 2 a 200 full, a ľava 2 bude ľava 2 a 20 ľava 3 nereš pneu, 20 a ľava 3 nereš pneu, asi tu je ľava 3 nereš pneu, vraj, tak až táto, dobra. A za ňou je práva 2, 20 práva 2, 20 práva 2, práva 2, 2 zase, práva 2 a teraz práva 2, 2, práva 2, 2 a 50, no, 50, ľava 2 zavrie 3, ľava 2 zavrie 3, nereš dvakrát pneu, ľava 2 zavrie 3 a za ňou je práva 3, nereš, ďalej, ľava 2 za ňou, ľava 2 za ňou, 20 práva 4, tu je práva 4, nereš, dobre, ďalej, nereš, a za ňou je ľava 3,
Ľava 3-3, ľava 3-3, nerež. Pneumatička, dvakrát, trikrát možno aj. A 50 je prava 2. Prava 2, vchádzame do dedinky. Ďalej. A ľava 4 odboč, takže vieš, ktorá Dobre, to je. viem, ktorá A to je. za ňou ľava 4. Tu si pribrzdí, bo minule zle dopadlo, dobre, výborne. Ďalej. 50 prava 2, prava 3, prava 4. Dobre, prava viem, 2, poznám. prava 3, prava 4. A bude tam bordel. No ešte, toto je prava 4. A máme ľavú 2 bordel, ľava 2 bordel a 20 je ľava 2. A 20 je ľava 4, nerež, ľava 4, nerež. A hneď je prava 2, hneď je prava 2, hneď je prava Ďalej. 2, 50 prava 5, prava 5, Dobre. prava 5 a bude poď, prava 5 a horizont je ľava 2. Horizont ľava 2, zastávka a 50, horizont prava 1. Horizont prava 1 a 50, pozor, horizont a tesne pred brzdí, ľava 3. Te brzdí, dobre, ľava 3 a ideš 100, cez 100. Cez ľavú 2 dlhú. Ďalej. Ľava 2 dlhú. Ďalej. A ľava 4 krátka, nerež. Ľava 4 krátka, nerež. Do ľavej 3. Do ľavej 3 krátkej. Ďalej. A prava 1, Dobre. 20, prava 6. Prava 6 nerež. Prava 6 nerež. Pneu 1. A druhá, dobre. A ľava 2. A za ňou je zase ľava 2. To je tá dlhá ľava. A ľava 2 a pri budke je prava 2. Ešte ľava zase. A zase ľava. A budka je prava 2 a ľava 5. Prava 2 a ľava 5. Prava 5. A za ňou je prava 3 krátka. Prava 3 krátka. Bacha, bordel. Ľava 2 krátka, prava 6. Prava 6, to vidíš vlastne. Prava 6 a 30 ľava 3 krátka. Ľava 3 krátka, prava 2. Prava 2, 20, prava 4 do ľavej 6. Prava 2 a teraz ide To už bola ona. To už ľava je 6, šestka. Poď. áno. Ďalej, poď. A ideš 20 ľava 2 krátka, do pravej 5 nerež. Dobre, ďalej. Prava 5 nerež a 30, prava 4 krátka. 30, prava 4 krátka, za ňou je 20 ľava 2. Prava 4, dobre, a 20 ľava 2 krátka, ostaň vľavo a hneď prava 6. Ľava 2, ostaň vľavo a prava 6. Ostaň vľavo a prava 6. A 20 ľava 2, ostaň vpravo a bude ľava 6. Ľava 2 sa vpravo a ľava 6 do dediny a finish. Ešte. Odpoj. Fúha. Si OK? Ty kokos. Chceli sme dať finish na streche. Prdele. Chceli sme dať finish na streche. Prdele. Chceli sme dať finish na streche. Prdele.